Ak som grcal, tak ma znova štipe ústa, ak by tá pavečka prešla z boku. Najhorší nápad môjho života. Čaute všetci. Akurát sme dojedli. To uvidíte na videu, čo sme dojedli. Každopádne, viete koľko má Scovillových jednotiek tá najpalivejšia chili paprička, Trinidad Scorpion, ktorú sme zjedli? Viete koľko má? 9. Nemá 9, má 2 milióny Scovillových jednotiek, je to najpalivejšia chili paprička na svete. Akorát sme túto s ľudom dojedli, ja 3 a on 2. Na mne daj záber, nie? Však ja som to tiež prežil. Obalené vo wasabi a na tom bol prášok z Bloody Olokie. Tá Bloody Olokia má milión Scovillových jednotiek a je to tretia najpalivejšia chili paprička. A ja ledva žijem. Veď uvidíte na videu. Keď mi ihly napíchali do líc a do jazyka a prepichli mi komplet celé ústa, fakt to celé bolo, bola to katastrofa. Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me just let me That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me just let. Čaute, tu je Peťo a Ludo zo Shy Chickens a dneska sme sa rozhodli zomrieť. Máme tu aj mliečka, keby náhodou nám bolo zle, a nachádzame sa pred detskou fakultou nemocnicou s poliklinikou. Keby náhodou boli nejaké komplikácie. Ja sa bojím fakt, od rána mám bobky. Keď zomrem, tak nehnevajte to na mňa. Dobre, tak to ideme otvoriť. Mám wasabi zvládnu. Malá zosušená paprička. Tam nejaká menšia. Dobre. Pozor. No. Kokos. Táči už mi nedávať. Tak ideme na 3, 2, 1. 3, 2, 1. Kokos sa musí otvárať ešte. Otvor mi to Je to horšie a horšie. Nemôžem rozprávať, lebo mi vzduch. Žotla, bež rýchlo pre ďalšie mlieko. Bež do Teska pre mlieko. Choď fakt do Teska. Ja ti hovorím úplne vážne, chod do Teska pre ďalšie mlieko. Nie, fakt choď do Teska, prosím ťa, bež. Hneď do Teska. Chod do Teska, prosím ťa. Prosím ťa, chod do Teska pre mlieko, bež. Uteč. Chod prosím ťa, rýchlo. Ja som si r***val chuťové poháriky. Chuťové bunky a už neviem hovoriť. Keď mám v hube mlieko, je to v pohode, tak choď pre to mlieko, lebo sa mi minie. Prosím ťa fakt, Kubo. Hej, veď bež, bež, čo? Ja dám tu nánok. To neviem otvoriť. Ďalšie sa mi trasú ruky. Do pitvora! Chalani, povedzte, jak moc to štípe. 1000. 9. Je to otrasné. Už má červené oči. Ale počúvaj, ale jak sa to zlepšilo, ty kokos? Za 10 minút odtedy, čo sme to zjedli, sme úplne v pohode. Takže sme sa rozhodli, že si ešte dáme, ideme to dať bez wasabi teda? Takže ideme dať challenge, kto to vydrží dlhšie bez mlieka. Pravdepodobne ja prehrám, pretože dávam 2. Na zdravie, na zdravie. Na zdravíčko. Na mňa také horko došlo. Ty zavdala tričku. Chce bolať. Ja to už nevidím. Vítas! Fuj, teraz to je oveľa horšie. Mlieko, žortla. Mi horí jazyk. Ja som v živote necítil takú bolesť v ústach. Vyzeráš odporný. Slzy, sople, nemáte vreckovku.
Poď môže grčať. Ja začal noska. Tam bola... Toto už nie je sranda. Ja zomieram. Toto bol najhorší nápad. Zhorí všetko, čo mám a odídeš. Koniec. Keď toto video zhliadnú ľudia, tak už na živote nezamestnajú v žiadnej veľkej známej firme ani vo verejnom sektore. Takže sme pekne v